Boli sme dohodnutí, že po vyučovaní Hanku vyzdvihneme my. A keď sme tam prišli, učiteľka nám povedala, že ju vyzdvihla aj biologická matka, Lucia Tomanová. Vraj išli niekam na dovolenku. A vy ste o tom nevedeli? Nie, nevedeli. Ešte včera tu sedela Lucia a o žiadnej plánovanej ceste nebola reč. Dokonca sme boli dohodnutí aj s Oskarom, že Hanka bude najbližšie dni u nás. A Oskar je? Je to jej priateľ. Prednedávnom sa dali dokopy. Teda, pekne unamotal. Ako to myslíte? No, má na ňu veľký vplyv a nie vždy veľmi dobrý. Lenže Lucia je zamilovaná, takže ona si to nechá. Adi, to radšej nechajme na políciu. Každá informácia naviac nám môže nejakým spôsobom pomôcť. V tom prípade by ste mali vedieť, že Lucia chce odrazu s Hankou tráviť viac času, viac dní. Hoci sme to mali rozdelené inak. Na to mi nepríde nič zvláštne. Každá matka chce stráviť so svojou dcerou čo najviac. No, ale o to práve ide. Hanka vyrastala bez matky. Donedávna s ňou nechcela byť vôbec, len ju porodila a odišla a vychovali ju Martin. Nebojte sa, urobíme všetko preto, aby sme vašu dcéru našli. Ale my sme si istí, že to má niečo s Oskarom. Že to celé vymyslel a Lucia sa iba nechala presvedčiť. A priezvisko toho Oskara? Molnár. Molnár? To mi niečo hovorí. Zistím, či ho nemáme už v nejakých záznamoch. Oskar je schopný všetkého. Prípady pri rozdielanej starostlivosti vedia bývať komplikované. Z vlastnej skúsenosti však vieme, že väčšinou ide o chybu v komunikácii. Zatiaľ môžete zostať kľudní. Pán Tomán, zabudli ste nám povedať, že Oskar Molnár na vás podal trestné oznámenie. Najvyššie za fyzické napadnutie. To je komplikované. Bolo to nedorozumenie. No, takže ste ho nenapadli? Nie. Teda... Vlastne áno, udrel som ho, ale vyprovokoval ma. Spravil to, aby na mňa niečo mal. Vy ste napadli súčasného priateľa vašej ex-manželky, nie on vás. Pozrite sa, pán Tomán. Očividne ste išli riešiť rodinný konflikt veľmi neštandardným spôsobom. Odporúčame vám vyriešiť si to osobne a nezaťažovať tým políciu. Počkajte. Ale... Dovidenia. Dovidenia. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva, všetko odhalím, veď vieš... Na ničom nezáleží, jedine na nás.